No a to čo sa deje s tým EduPage? Ja som to videl. Proste na viacerých školách hackujú EduPage a píšu tam sračky za učiteľov. Pre školu hľadkovala polícia proste. Na čo chcú zistiť? Potom, kto zneužíva uniknuté heslá z EduPage, už pátra kriminálka. A tak unikli heslá? No tak určite sa to nestalo len na jednej škole. Rodičov, žiakov a učiteľov jednej zo základných škôl. A čo na tom kriminálka pátra? Boha, tento národ je taký jebnutý do riti. Nejaký imi barón, čo proste tu posíla kokoty 13-ročným babám. Neviem, čo všetko robí, stavkové podvody. Nič po ňom nechcela polícia pomaly. Ale ty vole, jaký typek ukradne heslo z EduPage a píše tam, dobre, niekto, kto tam píše výhrážky, hej. To by sa v Česku nestalo. V Česku nemáte Vo EduPage, štvrtok večer prekvapili nezmyselné pokarhania, vulgarizmy, ale aj vyhrážky a fotky strelných zbraní prostredníctvom Pochvála od riaditeľa fetovanie. Ešte dieťa bolo chytené, ako užívalo drogy tou len na záchod. hneď zalarmovala políciu. Počnú od politikov, jak sa správajú navzájom medzi sebou. Deti to kopírujú, vidia to doma a tak ďalej. Ježiš, teta. Ujo sa volá Prešovčania. No ja by som dal pokutu EduPageu, že takéto veci nestrážia. Nemáte nejaké screenshoty z tohto? Dropnete snap do odpovedí. Urobíme skupinu na leto. Sláva Ukrajiny. Kuril Parnona na hajzloch. Aha, to je aj známky dodbalo. Vylúčenie zo štúdia. Robil, že strašné pičoviny. Fúkal metamfetamín na záchodoch. A poté ho išiel predávať do nižších ročníkov. Poďte všetci domov, dáme si nejaké menšie voľníčko, ne? V škole Bratislavej stráži polícia, a to je v Bratislave. Toto je ešte lepšie než tie bomby. Party začína zajtra, dojde DJ Khaled na Maybechu. Strašne jebe asi tej učiteľke, že si doteraz nezmenila heslo. Ktorý Fagan doniesol do školy tú pištol. Od zajtra všetci chodíte cez kovové detektory, lebo riaditeľ si tam priamo do krka ako Charlie Kirk. Tam milujem toto Slovensko, to je proste... Asi sa nikdy neodsťahujem. Ministerstvo je zároveň pripravené v prípade potreby poskytnúť školám aj ďalšiu súčinnosť a podporu. Ja by som dal pokutu EduPageu, že si nevedia chrániť hesla. Však sranda, nie? Fúkal metamfetamín na záchodoch. Myslím, že už máme svoje heslo pripnuté niekde v kabinete na nástenke, no ináč šaňopín doslova. Ale to presne tak vyzerá v tej zborovni. Presne tak toto vyzerá v tej zborovni. Šaňopín 2451. 2451, však neviete 2451. Aktivácia dvojstupňového overenia je k dispozícii iba pre užívateľov s platnou e-mailovou adresou. No vlastne, hej, ty nemôžeš mať na EduPage dvojité overenie, keď nemáš akože e-mail, že oni ti to nemajú kam poslať. Jedine, že keby nejaké telefónne číslo. Tak nejaký riaditeľ školy musí mať nejakú databázu tých hesiel a niekto sa kokotí. Kokoti sa neučíte vôbec, takže ozajtra skúšanie každú hodinu. Počúvate? Ja sa divím, že sa to je stalo vrácky. Tak chujovia, poviem pecky zajtra. Iba žiaci vidia toto s tvrdým IT, vole. Zajtra všetci vaping v triedach a u dvorí budú kusovky, party začína. Sláva Tel Aviv. Bakalárka o tom, ako veľmi nebezpečný je EduPage. To niekto napísal bakalárku na tému, ako nebezpečný je EduPage, tak to si normálne prečítam. EduPage je známy tým, že sa tam môže ľahko nabúrať ktokoľvek a zmeniť čokoľvek a je to prakticky unfixable. Boha, ale tak ako, čo tí školy čakajú, keď ten systém nemajú zabezpečený, proste nevedia nič? Mohol by sa už nabúrať aj do našej školy na obchodke. No zaujímavá situácia toto, vážený. Čaute, posielam vás k Wilksovi. Záchody, osadzať umývadlá, pripojovať PPR-ka, meď tam pripojovať tiež.